Tento videonávod opisuje, akým spôsobom si nastaviť FTP pripojenie. V preklade to znamená, ako spojiť náš počítač s počítačom, na ktorom máme vyhradený priestor pre našu internetovú stránku. Ten vzdialený počítač je to vlastne počítač firmy ic.cz, v ktorej sme sa úspešne zaregistrovali, poslali nám mailom prístupové údaje, ktoré keď nastavíme v tomto videonávode, budeme sa vedieť pripájať na ich počítač a tým pádom prenášať súbory našej internetovej stránky. Ukážem vám, ako sa to dá v operačnom systéme Windows. Takže nájdete si niekde miesta v sieti, ikona štandardne je na ploche alebo v ponuke Štart, ktorú si otvoríte a nájdete Pridať miesto v sieti. Otvorí sa vám sprievodca, takže klikneme na ďalší, V tomto okne vlastne zadáme adresu v sieti, ktorá sa stále štandardne začína FTP a z mailu si skopírujeme údaj za FTP server. Čiže tento údaj si skopírujeme a vložíme ho za tie dve lomítka. Pokračujeme ďalší, odklikneme prihlásiť sa anonymne a vložíme užívateľské meno. Užívateľské meno je vlastne údaj za FTP user, je to presne zase to isté ako FTP server. To môžeme skopírovať, vložíme ako užívateľské meno, dáme ďalší, tu si môžeme zadať názov tohto miesta, aby sme ho vedeli identifikovať vo svojom počítači, takže ja si tu dám, že je to videonávod, dám ďalší a dáme dokončiť. Prebieha vlastne prihlásenie a potrebuje už len zadať heslo, to 6-miestne, ktoré sme zadávali v registrácii. Zaklikneme políčko uložiť heslo a dáme prihlásiť sa. Následne v našom počítači sa otvorilo okno nášho priestoru internetového na tom vzdialenom počítači, čiže toto už nie je váš počítač, nie je to môj počítač, je to tých 250 MB na nejakom vzdialenom počítači. Čiže do tohto priestoru my teraz nakopírujeme všetky údaje nachystané, ktoré sme si počas celého kurzu chystali, ktoré máme uložené niekde v priečinku, ak ste postupovali podľa návodov, v priečinku web server. Takže hľadáme si priečinok web server a v tomto priečinku máme podpriečinok images, tlačítka, nejaké HTML súbory a tieto všetky nakopírujeme do okna s názvom FTP a naša stránka. Takže označíme si všetky pomocou tlačítka Ctrl+A a jednoducho poťahovaním skopírujeme všetko do tohto priestoru. Prepáčte za ruchy, môj syn sa rozhodol, že sa bude hrať pri mne, takže odpustím mu to. Takže naspäť, jeden súbor index.html už tam bolo nainštalovaný, takže sa nás pýta, či to prepísať. Áno, dáme prepísať a skontrolujeme pohľadom, že na vzdialenom pripojení, vzdialenom počítači sú nakopírované všetky naše súbory našej internetovej stránky. Môžeme to skontrolovať v internetovom prehliadači, takže otvoríme si internetový prehliadač, kde a môžeme vypísať názov našej stránky, čo je .team.sk a zistíme, že máme všetko v poriadku, prenesené.
Čiže hoci kto si teraz napíše vo svojom internetovom prehľadači názov našej internetovej stránky, vidí tieto súbory, vidí našu stránku, vie si klikať, vie si púšťať video, vie sa vrátiť naspäť, vie si čítať texty. Tak želám vám veľa úspechov pri prenášaní svojich súborov internetovej stránky.